Čiže moje meno je Studio a vás vítam u môjho nového videa. Je nový update, to už som dneska zistil. A kamo tie boxy sa dajú ťažko získať, máme iba 3, ale ďalej som nevedel, že by sa dali získať. Jo, to som videl. Megaboxy z Arbeck. Jo, to som... Predtým som... Ale... Ja som to predtým mal na Mortisa. Nebol to Bull. A druhý je asi najlepší. Ja vám to ukážem. A predtým som mal Mortisa. Nemám. Dneska ako som mal Mortisa. Jo, koľko budeš mať v tom Mortisa, keď dáš kill, potom Dynamite, Spike, LP, ma pokiaľ musíš mať proste Franka zabiť. Ja som kúpil, ale neviem. Kamu? Ale halu, išli na mňa dvaja. Spike, kamoše, nemám Spike, preto som si to tak užil. To Max tu bol. Ale, kamo, prečo som to tak nedali? Toto mi padol z Megaboxu, tento pin. Dávaj. Yes, Mortis. Aspoň Mortis. Kamo, on má Spike preto. Kamo, Dynamite sa ešte ku mne spálne. Dávaj. Yes. Stávalo, keď to sú, ale gadžety nie sú. Ja by som ich tu kľudne stunul, ale to sa neviem, prečo nejdu gadžety. Kamo, dávaj. Dávaj. Ne. Kamo, on už má púkať ten capek. By som chcel už mať Spajka. A to je čudné, lebo ja nemám Spajka vlastne, no tak sa mi budú aj toto dávať. Yes! Sa mi budú dávať, keď prehrajem s ním. Sa mi bude aj dávať, myslím, ako... viete, ten rank. Kámo. Som nevidela takúto animáciu už dosť dávno. Tu som ma neviem prečo predtým Mortisa. Ale dobre, ale ten Rico. Už som si ho vyskúšal. To musíte vidieť, kam. Alebo tá animácia, keď niekto umie na neho. To bude mega pekná. Aha. Keď niekto umie, ako... tá animácia. Kamo, abilita je takáto. Ja som aj babi. Alebo som to takto hodil do jeho. Tak, jo. To je mega pekné. Počkaj. Jo, díky. A pozrite sa, keď si dám hyper. Kamo, jak vyzerám. Kamo, jaký som pekný. A sú ešte fialové tie stely. Väčšinou sú tie stely ako normálne, ale fialové. Alebo keď umie ten zápek. To sa mal k tomu aj dostať Rika, myslím. Kebyže mám tento skin. Ale kámo. Ale som sa rád pozrel, kde je ešte, kde sa dajú sa ešte tie tokeny získať. To už nie.
Jak tu nemôžu byť tie tokeny? Som celý do questov. Tu nás za toto je iba jeden token. Kámo, povedzte mi do komentárov, jak sa získavajú tie tokeny. Čakajte. Keď toto je hodne, napríklad tu na... Nebudem mať to za tokeny. Kámo. Toto neviem ovládnuť. Takže koľkokrát už len, kámo, zase tu na. Už len 3-krát dať Playjane. Jo, a tu padol ten princ, tu na bol free megabox. Ktorý som si otvoril. A mi ešte padlo skin na Jessie. Čo, takedy ako používam. A to je asi všetko. Tu som sa mať asi dostal, jo, som dostal tú starú Penny ako ikonu. Berry. Ale hej, proste, kámo. Ja som išiel druhý, no tak to dobre. Som chcel ísť druhý mod. To sú botíňa. Hej, ten Mickey, alebo ten Ali, ja neviem čo. Ten Mickey je bot. To bude asi, tento bude bot. Jo, tento. Lebo sa správa ako bot. Ako, dáva si bomby. Kamo ma zabil. Ale to neviem, či bol ten bot. Asi hej. Nechcem tu kričiť, lebo bude mama ma zabije. Left. I am in the glitch of the night. Pôjdeš ty dudy. Kamu daj! Ale how? Ty zase straight down. Presne, choď tam. Yes, a som Spike. Dávaj, yes. Takže som rád na niekoho skočil. Dávaj, yes, som pokol aspoň. Ale idem mega pomaly. Kámo, chce byť Frank. Nie, on sa premenil na Franka, preto. A teraz vám ukážem tamto, teraz tam bude myslím každý bull. Ako neviem počuť toľko málo keď som tie tokeny, lebo by už som mega chcel. A tie boxy mega veľa stoja. Toho mám, ale kúsok iného. A to je teraz Bobo. No tak ukáž. Ja sa sústredím. Takže. No a prečo na Mother Party nikto nechce za free vec? Kam prosím. Ja vám mega chcem to dať. Lebo už mám veľa až pokrk. Kamo, jak to išiel, ja som ho zabil. Kamo.
Kámo, to je na Bestago. Ja som to hovoril. Kámo, málo. Kámo. Yes, Ronaldo. To mesto bolo. Ronaldo, ty to dáš. Ty si pravý Ronaldo. Ako Messi je lepší. Hlavne Messi alebo Ronaldo. Chcem vedieť. Tu ide náš bulík. Som ti chcel povedať Ronaldo, ale is it bold map? Jak všetci majú takto. A to je asi pre toto video všetko. Dajte like, odber a majte sa. Čus.